s ním volal, a ten druhý kokot florický to isté, žobrak, čo žije z ruky do úst, tam nešťastníci sú v tom dome vyjebanom. A takíto ľudia, čo nič nemajú, a ani by ste nikdy v živote nikto z vás nepočuli, že takí ľudia vôbec existujú bez toho, aby moje meno v tom nejak figurovalo, alebo ja ako človek, a oni na mňa idú nezmysly rozprávať len preto, aby si videnia urobili. A ja zmem čo, lebo teraz ľudia normálne prežívajú senzáciu, lebo Koza Bobkov podvádza fanúšikov, či čo to za debelenie vy rozprávate. Ja nemám, moja mentalita nefunguje takýmto spôsobom, že ja sa pozerám na druhých, závidím, ohováram, riešim, sťahujem iných dole. Keď ste ľudia nevďační voči mne, no tak ja potom nemám chuť točiť videa. Ja zarobím dvakrát toľko peňazí, keď netočím videa. A ja nezarábam málo. Tak prečo mám potom robiť niečo, čo potom ľudia len okolo proste len na to nadávajú. Garáž snov, rozdávam auta, celá moja idea za tým bola od začiatku dávať vám niečo späť, lebo za tie roky som len chodil všade, pozeráte videa, kupujete mi všetko, som chcel niečo dať späť ľuďom a zás. Kokoti skurvení. Žebrákom veriť, čo nič nemajú. Jak môžete veriť ľuďom, čo nič nemajú? Jak môžete veriť ľuďom, čo nič nemajú? Človek, keď nič nemá, keď rozpráva o tom, že nemá peniaze, keď tam ten kokot na Floride v bahne sa hrabe v aukciách, do piči z aut, zo šrotových aukcií. Ja som tam bol u ňoho 100-krát, vidím, jak žije. Tam žijú jak potkani. On tu nebol nikdy. Jak môže taký človek na mňa niečo rozprávať? Si mňa do piči brať do huby. A že vy tomu veríte. Človek, čo nič nemá, má každú jednu vyjebanú motiváciu klamať a vymýšľať a zavádzať. Taká je pravda. Mne nikto nič nedal. Čo môžu oni povedať? Ja som tomu kokotovi dal moju S8, na ktorý si meno postavil, som ho promoval, vymyslel som mu meno. Florida Filip som ja vymyslel, celý ten kanál som ja vymyslel. To je to, čo som mu dal ja, mne nikto nič nedal, všetko som si odrobil a tak to bolo celý život. A mňa si nebojí nikto brať do huby, do piči. Skurvenci vyjebaní. Ale to mňa nesere, lebo ľudia sú primitívni a nemajú charakter. Čiže to je OK. Niekedy máte ľudí v živote, pustíte si tých nesprávnych ľudí do života, tak jak ten chlapec